Ahoj priatelia, takže posledné šieste video bude troška kratšie ako to predchádzajúce a tiež budem väčšinu čítať z časopisu Milujte sa, ale toto bude z čísla 1 z roku 2013. Vlastne píše sa tam, čistota si vyžaduje trvalú disciplínu. Znamená to usporiadať si srdce, postav Boha na prvé miesto a všetko ostatné bude na správnom mieste. Žiť v čistote znamená žiť podľa plánu, pre ktorý nás Boh stvoril. Snaha ovládať svoj sexuálny pud môže byť náročná, ba až bolestná, no vedie mužov a ženy k sexuálnej zrelosti a prináša im vnútorný pokoj. Tu som tak chcela podotknúť, že sexuálnej zrelosti, že čo to je sexuálna zrelosť, tak ja to vidím ako takú úplnú vnútornú jednotu a integritu manželov, vlastne, ktorú prežívajú vo svojom celom živote a ktorú potvrdzujú aj týmto fyzickým spojením. Že sú, ako sa vlastne píše v Svetom písme, že muž odíde od svojho otca a matky a budú vlastne prilnie k svojej manželke a budú jedným telom. Toto je tá integrita, tá zrelosť, ktorú zamýšľa Boh. Čiže vlastne prináša ten vnútorný pokoj a žiť v čistote neznamená, že neplávať s prúdom dominujúcej kultúry, ísť tak proti prúdu. Pretože dominujúca kultúra bude stále rozprávať opak, proste propagovať antikoncepciu, propagovať neviazané vzťahy, neviazanú zábavu. Len tú mentalitu, že užívať si a nehľadieť na dôsledky, nebyť zodpovedný, proste, že len vlastne telesne si užívať v tomto živote. Takže to tak bude asi vždy. A samozrejme, Ježiš nepovedal, že to bude ľahké, pretože povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a následujeme. Čistota je výzva, ale nie je nemožná. Môžeme si nájsť priateľov, ktorí tiež chcú žiť v čistote. Ľudí, ktorí chcú takisto vlastne napredovať v tejto oblasti. Napríklad v spoločenstve, vo farnosti. Preto je dobré, keď človek nie je na svoju vieru, na svoj vzťah s Bohom sám. Preto je dobré, keď sa obklopí ľuďmi, ktorí kráčajú rovnako, ktorí majú podobné hodnoty, podobné, zastávajú podobné princípy v živote, majú podobnú životnú víziu, ciele. Takže toto spoločenstvo potom v zlých chvíľach vás môže podržať, poradiť a hlavne máte pocit, že nie ste v tom sám. Je dobre sa aj teraz slušne obliekať, pretože naše tela sú na Boží obraz a sú sväté. Tým vlastne nevyvoláme žiadosti myšlienky u iných, ale vlastne ani u seba. A ako nehovorím, že keď je teraz vonku veľmi teplo, aby sme boli úplne že zahalení od hlavy po pety, ale naozaj tak možno decentne odhaliť len niečo, hej, že nebyť fakt, že ženy, že minisukňa, obrovské výstrihy. Najmä teda nie už potom v kostole a v chráme Božom, lebo tam už je to vyslovene, že okrem toho, že je to z úcty voči Bohu, tak aj aby sme nerozptylovali iných ľudí, hlavne mužov pri modlitbe. Taktiež treba múdro voliť spôsob zábavy a vybrať si to, čo povznáša na duchu a vyjadruje pravdu, krásu a dobro. Naozaj by som toto podotkla, že čo povznáša a niečo, čo ako keby naopak ubíja, zabíja našu dušu, ducha, telo, lebo v dnešnej dobe to naozaj veľakrát tak je, že prídete do nejakého zafajčeného, tmavého baru niekde, kde hrá úplne nejaká pofiderná muzika a čo vám to akože dá? No, môžete sa cítiť ako, že ste in, cool a trendy, ale vaša duša a duch zomierajú, by som povedala, pretože nemajú ani zďaleka nejaký dotyk s Bohom alebo čo. Akože nehovorím, že teraz sa vyhýba takýmto miestam, veď jasné, však Ježiš a apoštoli, učeníci tiež žili medzi a išli medzi pohanov a neviem kam, že treba to tam práve že tiež hlásať, ale rozoznávať, komu hovoriť o Božích pravdách a komu nie. Lebo sa hovorí v písme aj nehačte perly sviniam.
A tiež Ježiš vedel, s kým sa hádať, s kým sa nehádať, komu povedať, komu nie. Čiže treba tak rozlišovať a pýtať sa Ducha Svätého, že či je to pravé, tá pravá zábava pre mňa, či ma to nejako buduje, a pokiaľ mám pocit, že ma to budovať nebude, tak môžem ešte porozmýšľať nad tým, či dokážem tam priniesť svetlo Evanjelia. A keď som aj na to slabý, že ani len nedokážem žiť opravdivo, autenticky pred druhými svoju vieru, tak už potom je otázne, či vôbec tam chodiť. Že to už človek si musí sám zvážiť. A najdôležitejšie, teda môžeme žiť v spojení s Kristom vďaka pravidelnému príjmaniu sviatosti, zvlášť zmierenia, sviatosti zmierenia. A prax vyznávania hriechov nečistoty, spojená s rozhovorom o pokušeniach s nejakým duchovným vodcom, nám môže pomôcť očistiť si myšlienky a srdce. Môžete nás tiež naučiť byť pokornými, čo potrebujeme vlastne na to, aby sme boli schopní prijať svoje slabosti. Zároveň nás svätá spoveď posilní silou Ježiša Krista, ktorý nám pomôže rásť v čistote. Takže vidíme, že nie sme na to sami. Proste Pán nás nebude skúšať nad naše sily. A naozaj, že tu je veľmi teda dôležitá vytrvalosť a pevná vôľa. Neznamená to, že si všetko treba odopierať. Napríklad teraz som aj tak rozmýšľala, aj som sa s kamarátkou o tom rozprávala, že ako aj Vládko Žák s Martinkou, svojou manželkou Martinkou, vraveli na tom campfeste, že boskávanie až po sexe, sa volala tá ich prednáška. A naozaj, že tu treba tiež zvážiť, tí dvaja treba zasnúbení, alebo dvaja ľudia vo vzťahu, ktorí spolu chodia, či teda vieme zvládnuť práve to boskávanie, tie bosky, bez toho, aby to niekam pokračovalo ďalej, čo môže byť práve že ťažké, alebo či radšej s tým počkať až neskôr, alebo po svadbe, lebo to už oni sami, tí dvaja, musia rozlíšiť, že či ich to neťaha potom niekam ďalej, to boskávanie, alebo že či to zvládnu v pohode a vedia to nejako rozlíšiť. A hlavne aj o to ide, že koľko spolu chodia, pretože naozaj sa odporúča aj akože v cirkvi je taký názor, že a mi to viac ľudí povedalo, že kňazi hovoria, že 2 až 3 roky, keď spolu dvaja chodia, že už by sa mali potom zobrať, lebo treba ten vzťah posunúť niekam na iný level. A to vlastne sa myslí aj toto telesné, že 2-3 roky je už taká hranica, že zrejme už sa tí dvaja aj spoznali, aj jedno s druhým, a už je ťažké možno vytrvať, vydržať. A už to chcú niekam posunúť a potom naozaj od seba musia niekedy asi utekať. Čiže tu už potom jediné riešenie svadba. Dobre, takže ďakujem za pozornosť. Toto bolo vlastne 6. video a teda ešte by som možno nejaké videá natočila. Ak máte nejaké nápady, otázky, pripomienky, tak nech sa páči, ku nich adresujte pod video alebo na Facebook. Mám tam také isté meno, Lucia Samelová. Takže požehnaný deň.